Máme opäť po roku deň otvorených dverí pre uchádzačov. A cieľom celého dňa je priblížiť, ako fakulta funguje, ako vyzerá, čo všetko ponúkame študentom a prečo sa im oplatí prísť študovať na Jesenovú lekárskú fakultu do Martina. Tento rok sa nám podarilo prvýkrát spraviť registráciu vopred, čiže máme sumár mailových adries kontaktov a hneď v pondelok im pôjde formulár na to, aby sme získali spätnú väzbu, najmä s cieľom zistiť, že čo vieme na budúci rok robiť lepšie. Okrem tých teoretických informácií, ktoré sú síce dohľadateľné na webe, ale povedzme, že nie vždy dokážu prečítať presne to, čo chcú, takže tu sa môžu opýtať aj na niektoré podrobnosti. Čiže okrem tej teoretickosti majú možnosť vidieť priestory. A my sa snažíme byť otvorení v tom, že okrem uchádzačov ísť, alebo pozývame aj rodičov, aby videli, kam tie deti púšťajú. Ukážeme im internát, ukážeme knižnicu, kde budú študovať, simulačné centrum, kde budú získovať zručnosti, ukážeme im jednotlivé praktikárne, kde sa budú učiť. To si myslím, že je cieľom, aby aj tí rodičia pochopili, že keď sem prídu, tak ich deti budú v bezpečí a dostanú kvalitné vzdelanie. Plánujeme prijať 150 študentov všeobecného lekárstva v slovenskom jazyku, 11 zubného lekárstva, 70 ošetrovateľstvo bakalárov a po 20 pôrodná asistencia a verejné zdravotníctvo. To sú tie, ktorí sa týka práve prijímacie konanie, začínajúce teraz vo februári. Týka toho záujmu, to sa povedať, že je stabilný alebo narastá, ako to máme? Myslím si, že to je také stabilné. Posledné roky evidujeme okolo tých 1000 uchádzačov pre všeobecné lekárstvo, okolo tých 130 pre zubné lekárstvo a to sa drží posledných možno 3-4 roky rovnako.